Ahojte, takže opäť mám pre vás recenziu s nožom od spoločnosti Walter, tentokrát model P22. Tento je dodávaný v trošičku väčšej krabičke, tie krabičky sú veľmi pekné, čierne, ten povrch je, myslím si, že veľmi pekne spracovaný. Samozrejme, je tu popis ako na každej krabici od Waltra, nájdete z akého cele je, aký má typ špičky ten nôž, či je tá čepeľ nejako čiernená, respektíve ináč upravovaná, akú má poistku, materiál, rukovete. Na niektorých sa nachádzajú, ako aj tu môžete vidieť, rozmery, respektíve dĺžka čepele, dĺžka celkového noža. Následne už teda uľahčujú, už len si potrebujete zistiť, akú má ten nôž hmotnosť, ak to teda chcete vedieť. Po otvorení nachádzate ten gel proti vlhkosti, samozrejme nôž a púzdro. Začnem asi púzdrom. Púzdro je takéto celkom robustnejšie, nylonové, pomerne dostatočne tvrdé, má takýto patch Walter, zatváranie na cvok, myslím si, že veľmi pekne spracované, je v ňom sáčok, v ktorom prišiel nôž, takže to si nejako nemusíte ani všímať. Určené je to púzdierko na opasok, prevlekom, na nejaký hrubý taktický opasok to asi nebude, respektíve jedine ak viete dať dole sponu, väčšinou sú tie spony taktický opaskov dosť široké, takže jedine to prevlečiete, ak dáte dole sponu, alebo používate opasok typu, ja neviem, niečo napríklad na štýl pentagoniackých, v ktorých sa ľahko dá vybrať tá spona, prestrčíte ten opasok, alebo niečo úplne tenučké, takže to už je na vás. Každopádne to púzdierko je veľmi pekne obšité, pomerne povedal by som, že dostatočne hrubé, skutočne aj celkom dostatočne odolné. Čo som vám chcel ukázať, možno ho pekne zapadne a hlavne tento model P22, tým, že má takýto zvláštny koniec čepele, ten tvar veľmi dobre zapadne, ako ho točíte práve týmto navrch, takže si ho viete vždycky ľahko vytiahnuť z toho púzdra. Slúži to ako nejaká taká, povedal by som, že veľmi dobrá rukoveď, pretože ak by to tu nemal, dosť ťažko by ste ho dostávali z toho púzdra. Prejdem k nožu. Nôž ako sám o sebe je v celku zaujímavý, je to takáto malá otváracia hračka, pomerne dobre sa drží v ruke, má veľmi jemný taký pogumovaný povrch, skutočne tá rukoveď je veľmi príjemná, má niekoľko výstupkov pre ten lepší, istejší úchyt, zdrsnenie na zadnej strane čepele určené pre palec. Možno trošičku, čo by som povedal, čo tomuto modelu z môjho pohľadu chýba, je nejaká pomôcka na otváranie, vyslovene aby sa dal otvárať jednou rukou. Samozrejme, nie všetky modely od spoločnosti Walter sú prispôsobené otváraniu jednou rukou. Myslím si, že šťastie je kvôli tej legislatíve niektorých krajín v Európskej únii. Poistka liner lock proti zatvoreniu. Veľmi dobre to zapadá, pomerne dostatočne ďaleko, takže povedal by som, že ten nož by sa nemal ani pri nejakom tlaku sám o sebe zavrieť. Čepel je veľmi pekne nabrúsená už od výroby. Čepelka má ďalej takýto zaujímavý farebný, povedal by som, že má to farbu titánu, ten povrch. Je tu takéto vybratie pri ako pomôcka pri otváraní, jednoducho si viete pomôcť nechtom, ale nemyslím si, že je to treba, pretože aj bez toho, skutočne ak ten nôž chytím za inú časť, veľmi ľahučko otvorím, skutočne to otváranie ide veľmi ľahko. Čepel pomerne dostatočne hrubá, povedal by som, že na väčšinu takýchto prác, ktoré s nožom bežne človek používa, respektíve ktoré s ním vykonáva, nie je to nič komplikované, zároveň to má taký jednoduchý, priamy tvar. Mne osobne veľmi sa páčia práve takéto nožiky. Rukoveď dizajnovaná, samozrejme má tu zdrsnenia práve v tom štýle, ako majú pištole od spoločnosti Walter, myslím teda plastové pištole, polymérové, tie nové. Toto vybratie, respektíve tento zaujímavý tvar s tým opretím pre palec, taktiež veľmi dobre zlepšuje grip, ak volíte teda iný úchop toho noža, alebo potrebujete ten nož chytiť takýmto štýlom, tak tu sa ten palec veľmi pekne, intuitívne oprie. Takže asi toľko. Materiál čepele je 440C ocel, nehrdzavejúca. Tá čepela, ako som už povedal, je veľmi dobre nabrúsená, je skutočne dosť hrubá, takže niečo znesie. Myslím si, že ide o taký nožiček na bežné nosenie do nejakej výbavy a podobne. Možno trošičku škoda, že práve tento model nemá nejakú sponu na opasok alebo niečo podobné. Každopádne výrobca to nahrádza už teda v balení tým púzdrom. Takže nejaká katastrofa to nebude. Takže asi toľko, model Walter P22. Ja vám ďakujem a teším sa na vás pri ďalšej recenzii. Ďakujem.